Niektoré príbehy sa šepkajú len v tme. Nie preto, že by boli príliš strašné, ale preto, že nikto nechce, aby boli pravdivé. Počul si už o ruskom experimente? O tom, čo sa stalo, keď sa ľudia rozhodli prekročiť hranice, ktoré nikdy nemali prekročiť. Ak nie, sadni si a počúvaj, lebo toto nie je len príbeh, toto je varovanie. Bolo to niekedy v 40 rokoch. Sovietsky zväz. Vedci v bielých plášťoch s tvárami bez úsmevu dostali rozkaz. Úloha bola jednoduchá. Majú zistiť, ako dlho môže človek vydržať bez spánku. Vzali 5 väzňov, politických, tých, čo nikomu nechýbali. Zavreli ich do podzemnej miestnosti, betónové steny, žiadne okná, len slabé svetlo žiarovky, čo blikalo, ako by samo chcelo zhasnúť. Dali im tam plyn, nie obyčajný plyn, niečo, čo ich malo udržať bdelých navždy. Prvých pár dní to vyzeralo dobre. Väzni boli čulí, rozprávali sa, smiali sa, dokonca aj spievali. Vedci ich sledovali cez sklo, zapisovali si poznámky. Mikrofóny v miestnosti zachytávali každý zvuk. Ale na 5. deň sa niečo zmenilo. Prestali sa rozprávať medzi sebou. Začali šepkať. Nie k sebe navzájom, ale k stenám. Jeden z nich si sadol do rohu a len hľadel na žiarovku. Hodiny, bez jediného pohnutia. Ďalší začal škrabať stenu, až mu z prstov tiekla krv. A ten zvuk. Bolo to jediné, čo mikrofóny zachytávali. Na 10. deň už neboli ľuďmi. Vedci si to všimli, keď jeden z väzňov začal kričať. Nebolo to normálne. Nebol to zvuk bolesti ani strachu. Bolo to niečo iné. Ako by sa snažil vytrhnúť svoju dušu z tela. Keď prestal, otrhol si kúsok vlastnej kože z ruky a len sa na to díval. Usmieval sa. Ostatní ho neignorovali a pridali sa. Mikrofóny zachytili len ticho. Potom šepot. Nie ich hlasy. Niečo iné. Niečo, čo tam nemalo byť. Vedci sa rozhodli, že experiment treba ukončiť. Ale bolo to neskoro. Keď vypli ten plyn, väzni začali vrieskať. Nie slovami, len zvukmi, čo ti trájú uši. Nechajte nás bdieť, kričali tí, čo ešte mali hlas. Jeden z nich sa vrhol na sklo, čo oddeľovalo miestnosť od pozorovateľne. Udíral doň hlavou znova a znova, až kým mu lebka nepraskla. A keď ho otiahli, ostatní len stáli, hľadeli a usmievali sa. Ich oči už neboli ich. Na 15. deň sa vedci odvážili vojsť dnu. Vzduch bol ťažký, cítili ho na jazyku, ako hrdzá strach. 2 väzňov našli mŕtvych. Nie od hladu ani vyčerpania. Ich tela boli roztrhané. Ako keby niečo ich rozdrvilo znútra. Tretí ležel na zemi, dýchal, ale jeho hrudník sa nehýbal. Keď ho zdvihli, rozpadol sa ako popol. 2, čo prežili, prosili. Nie o slobodu,
Prosili, aby znova zapli ten plyn. Musíme bdieť, šepkali. Ono to chce. Keď sa jeden z vedcov opýtal, čo myslia tým ono, väzeň len zdvihol hlavu. Jeho oči boli čierne, nie ako farba, ale ako prázdnota. To, čo žije, keď spíme, povedal. A potom sa rozosmiel. Smiechom, čo znel, ako keby ho niečo napodobňovalo. V tú noc experiment ukončili. Miestnosť zapečatili, ale hovorí sa, že zvuky, šepot, škriabanie, ten smiech sa stále ozývajú, aj keď tam nikto nie je. Nikdy nespali. Ale čo ak to, čo ich držalo bdelých, neodišlo? Čo ak je to stále tam za tými betonovými stenami? Čo ak, keď zaspíš dnes večer, počuješ to aj ty?